Myslel som si, že mám ešte čas. Ale dobehlo ma to. Bol som hore celé noci. Myslel som si, že je to iba sen. Nemohol som jesť. Nemohol som spať. Čo sa deje? Desilo ma to. Nič. Ach, Miro, to si ešte stále nevyriešil. Myslel som si, že to bude ľahké rozhodovanie. Že nebudem s tým mať ani najmenší problém. Ale čím viac som sa nad tým zamýšľal, tak to bolo ťažšie a ťažšie. A máte už predstavu o svojej budúcnosti? Respektíve o svojom živote? Určite budem zarábať veľa peňazí. Mať veľký dom s terasou, s výhľadom na jazero. Veľkú záhradu s vlastným ihriskom. V garáži budem mať matno-čierne BMWčko s čiernymi elektrónmi. Budem stáť, nestať. Budem ležať pri západe slnka, na ktorý budem mať výhľad zo svojej presklenej steny spálne. No super, to som rada, že máte takéto ciele. Ale čo je pre vás teraz najdôležitejšie je výber strednej školy. Máte už vybraté? Čo? To už si treba vybrať? No v podstate už nemáte veľa času. Musíte sa na niečo zamerať a vybrať si. Môj život sa odvtedy úplne zmenil. Neustále mi to chodilo po rozume. Zamotával som sa vo vlastnej sieti viac a viac a nemalo to žiadne východisko. Snažil som sa na to prísť rôznymi spôsobmi, ale stále bezvýsledne. Na čo mi to ukazuješ? To nemá šancu stihnúť prejsť. Musíš nájsť nejaký lepší spôsob hľadania. Neverím, že neexistuje škola, ktorá by ťa nebavila. Už na to nemám nervy. Proste už toho mám dosť. Ja si musím nájsť niečo teraz. Bolo toho na mňa už naozaj veľa. Strácal som zdravý rozum. Psychicky som bol už naozaj na dne. Ja už naozaj neviem, čo mám robiť. No dobre teda, ale musí existovať nejaké riešenie. Si robíš srandu? O čo sa tu celý čas snažím? No predsa nájsť riešenie. A potom to prišlo. Pomôžte mi. Ja neviem, akú strednú školu si mám vybrať. Počuli ste už o stredoškolskom kampuse? A to čo je? Poďte, pomôžem vám. No máte tam na výber až 15 odborov. Je tam kopec mimoškolských aktivít a zažijete veľa srandy. Ja som to vedel, že existuje riešenie.